Jsem rád, že opět po roce mohu přivítat vedle sebe primátora města Kežmarok Jana Ferenčáka. Dobrý den. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vážím si toho, že jste opět dorazil, tak vy jste pravidelným hostem už konference. Jak jste se sem těšil? Ja som sa veľmi tešil, pretože každý rok sa dozviem veľa nových informácií a hlavne ma zaujíma ten posun v informatizácii, hlavne verejnej správy, pretože sám som primátor mesta a teším sa ako kolegovia v Čechách, ako implementujú tú výzvu digitalizácie ako takú. Vy už jste navštívil nějakou přednášku, tak můžeme klidně povědět vlastně, jakou jste navštívil. Tak ono je teraz taký veľký boom používania umelej inteligencie. Na začiatku, keď bol aj otvárací ceremoniál, tak som sa dozvedel, že umelú inteligenciu nazývate agentmi, čiže používate tie mená, že agent Martin, agent Jan a tak ďalej. A tí agenti sú ako keby informátori rôznych situácií životných. No a teraz som bol na prednáške kontrolného úradu, čo je zo Slovenska, ako využívajú umelú inteligenciu pri spracovaní dát, pretože ten boom je, už ho nevieme ani zastaviť, to je otázka, ako ho vieme uchopiť a možno koordinovať, aby tie dáta, ktoré získavajú veľa dát o nás samých, čiže súkromné údaje, aby boli využívané správne, aby nedošlo k ich zneužívaniu. A tam je veľmi dôležité nielen mať tie nástroje po ruke, ale vedieť ich, ako ich využiť v prospech riešenia situácií, v prospech možno vyplňovania rôznych formulárov alebo riešenia životných situácií. Ale pevne verím, že nedojde k ich zneužívaniu. Treba, aby niekto zistil o vás všetky dáta a potom ich zneužil či už v politickom boji, alebo ich zneužil voči vám ako takým. Jak vy sám používáte umělou inteligenci? Ja väčšinou používam umelú inteligenciu, štandardné nástroje, ktoré sú, či je to Gemini, alebo je to ChatGPT, alebo Perplexity. A skôr možno na zisťovanie tém, keď si napíšem, čo je dnes téma, tak mi presne dá, čo odznelo v správach, alebo aké sú také denné aktuálne správy, čo ľudí zaujímajú, alebo potom o mojej osobe, keď si dám rešerš, tak ona pekne zrešeršuje a vám všetko povie, čo o vás písali a čo si o vás ľudia myslia. A veľakrát ju používam aj na zisťovanie informácií. To znamená, ak je odborná téma, tak napíšem a mi hneď poskytne aj citácie, potom aj linky, kde sa to nachádza v akých správach. Treba povedať ešte, že nie všetky tieto informácie, ktoré aj umelá inteligencia nám dáva, sú hodnoverné. Vždy to treba tak vnímať na tých 80%, alebo tých 20% sú informácie, ktoré si domýšľa. A tu ešte musíme byť takí opatrní, či všetky informácie, ktoré získame cez umelú inteligenciu, aj použijeme ho ako fakt, lebo v tomto smere musíme byť aj my opatrní. A tu je dôležité aj učiť ľudí, ktorí používajú umelú inteligenciu, aby k nej pristupovali ešte opatrne a nie všetko, čo sa dozvedia, používali ako reálnu vec, lebo to tak nie je ešte v súčasnosti. Jak je to vlastně s tou bezpečností, protože zároveň s tím souvisí určitě bezpečnost veřejných prostor, bezpečnost vlastně dat, tak co vy si o tom konkrétně myslíte? Ja som aj upozornil na to, a to som chcel otvoriť takú diskusiu, pretože my už sa stávame nositeľom digitálnej stopy. Čokoľvek poviete, máte mobil pri sebe, kde chodíte, v podstate tá digitálna stopa niekde existuje a je ukladaná. A tiež čokoľvek uverejníte na svojich sociálnych sieťach alebo sa pýtate aj umelej inteligencie, tak to všetko je niekde zhromažďované na nejakom úložisku. A potom je druhá otázka. Umelá inteligencia veľmi zrýchľuje spracovanie dát. To znamená, my ako osoby, keď sme tie dáta chceli dohľadať, tak to trvalo strašne dlho. Teraz umelá inteligencia dokáže z tých úložisk si tie dáta vybrať a veľmi rýchlo spracovať. A teraz sú veľmi dôležité veci, že niekto k tým údajom má prístup. A teraz, ak je to zodpovedná osoba, ktorý záujem je zlepšovať systém, tak je to v poriadku. Ale tam je veľmi dôležité mať tú hranicu využívania a zneužívania. A ak sa rozhodne to zneužiť, tak vie to zneužiť tak, že poskytne tie dáta treba z opozícii alebo poskytne to dáta iným ľuďom, ktorí ju môžu využiť proti vám. A tu som upozornil, že aj čo sa týka politickej konkurencie, je veľmi nebezpečné, že umelá inteligencia vie byť využívaná v politickom boji a vie byť zneužívaná, hlavne možno v predvolebnom období, kedy nielen dokáže sama spracovať videá a rozprávať texty, ktoré vy nie ste, to tzv. Fake news, ako sa bavil fejkové videá,
Alebo dokáže využiť to, že nabúrava vám účet a dokáže vám zobrať prihlasovacie dáta a dá vám taký obsah na vašu sociálnu sieť, ktorú by ste tam nikdy nedali a tým vás úplne zdegraduje alebo zdiskredituje v očiach verejnosti a vy nemusíte si ani obhájiť ten svoj mandát. Takže na to musíme byť veľmi opatrní a umelá inteligencia je taká šikovná, že vie s ňou narábať aj priemerne zručný človek. To znamená, dáva možnosti komukoľvek sa nielen nabúrať vám do účtu, spracovať akékoľvek video, ktorým vás chce diskreditovať, ale ju aj využiť na to v tom politickom boji proti vám. A tu je veľmi, veľmi dôležité, to som aj nabádal, aby politické alebo volení zastupcia boli viacej chránení. To znamená, aby sa k nim pristupovalo aj s ich údajmi a dátami s väčšou citlivosťou, ako je to bežné, aby nedošlo k jej zneužívaniu a hlavne štátne inštitúcie, ktoré by mali kontrolovať, aby sa to nestávalo, aby presne k týmto osobám pristupovali zodpovedne. To znamená chrániť ich osobné údaje a údaje ich blízkych a hlavne zabrániť tomu, aby boli zneužívané, respektíve ak sa nájde zneužitie, aby boli okamžite vykonaná náprava, pretože veľmi krátko a veľmi rýchlo sa dá osoba zdiskreditovať, je veľmi ťažko je to potom naprávať. A hlavne v tom politickom súboji je to o to citlivejšie, že verejnosť často tomu aj uverí. A to je to, čo som aj nabádal, že už je možno čas začať hovoriť aj o kontrole tých, ktorí tieto dáta majú a urobiť na nich verejnú kontrolu, aby tieto dáta neboli zneužívané. Děkuji za odpověď. Jak si užíváte pracovní cestu a návštěvu tady v Hradci Králové? Ja sa vždy teším do Hradca Králové, lebo je to krásne mesto, je to kráľovské mesto a strašne veľa pamiatok a cítim sa tu veľmi dobre. Ja poviem ako doma a ešte nám išlo aj pekné počasie, takže o to tento deň je taký priaznivejší a príjemnejší. Já vám, pane primátore, v tuhle chvíli moc děkuji a užívejte hezkého zbytku dne. Ďakujem pekne a pekný deň ja vám prajem.